Vitajte v podcaste Balance Talks o zdraví, ktoré začína pochopením. Medicína, výživa, myslenie, pohyb. Balance Talks je odborný podcast produkcie kliniky Mazreku Medical zameraný na dlhodobé zdravie a individuálnu starostlivosť. V každej epizóde prinášame pohľad skúsených lekárov, terapeutov, trénerov a výskumníkov na témy ako prevencia civilizačných ochorení, personalizovaná výživa a infúzna terapia, hormonálna rovnováha a metabolizmus, práca so stresom, spánkom a výkonom, nové prístupy k liečbe nadváhy a diabetu, súčinnosť tela a mysle v liečbe. Balance Talks prepája medicínsku presnosť s ľudským prístupom. Pre tých, ktorí chcú o svoje zdravie nie len bojovať, ale mu aj porozumieť. V dnešnej pilotnej epizóde vám predstavíme nášho hlavného lekára a garanta, pána profesora Petra Jackuliaka. Profesor Peter Jackuliak je významný slovenský internista, diabetológ, endokrinológ a vysokoškolský pedagóg, ktorý patrí medzi rešpektované autority v oblasti metabolického zdravia a civilizačných ochorení na Slovensku aj v zahraničí. Pôsobí na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, kde je prodekanom pre kvalitu, IT a špecializačné štúdium a zároveň je lekárom 5. internej kliniky Univerzitnej nemocnice v Bratislave. V klinickej praxi sa špecializuje na diabetológiu, poruchy metabolizmu a výživy, endokrinológiu, osteológiu a vnútorné lekárstvo. Poďme si teda predstaviť v našom podcaste nášho dnešného hostia, pána profesora Petra Jackuliaka. Vítaj, Peter. Ďakujem pekne. Peter Jackuliak je veľmi známy a uznávaný internista, diabetológ, endokrinológ, profesor, prodekán a uznávaný odborník v našej republike. Povedz nám o sebe ešte niečo, Peter. Tak v prvom rade som lekár a k tomu sa vždy vraciam. Všetko tieto ostatné veci sú možno niečo pozitívne, ale vždy základom toho, čo som vždy chcel byť, je liečiť ľudí a to som dosiahol a preto vždy hovorím, že som v prvom rade lekár. Okrem toho si aj hlavným odborníkom Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky pre diabetológiu od roku 2024. Povedz mi, kam by si chcel smerovať toto odvetvie na Slovensku? No, diabetológia je medicínsky odbor, ktorý sa venuje vlastne tomu, čo sa hovorí, že významne ovplyvňuje zdravie našich pacientov, teda cukrovka na jednej strane, ale aj poruchy výživy a teda obezita s tým súvisiaca. No a v súčasnosti je to jeden z odborov, ktorý významne narastá na význame, pretože pozerá na pacienta komplexne, tak ako interná medicína, dá sa povedať. A teda venuje sa jednak diabetikom, ale teoreticky ten naozaj by sa mal zamerať na manažment a starostlivosť o ľudí a pacientov s komplexnými poruchami metabolizmu, teda nielen cukrovkou ako takou. Ja napríklad, keď som sa rozhodovala, čo budem robiť v medicíne, som nikdy nechcela byť diabetologička, lebo si myslím, že ste najviac sklamaní lekári. A výsledkom tvojej práce je najmä compliance pacientov, ktorá je nie vždy optimálna. Ako vnímaš tento fakt? No, nielen diabetológ, ale vo všeobecnosti dá sa povedať interná medicína, pretože každý pacient si myslí, že robí všetko dobre. Na jednej strane, na druhej strane sú to častokrát ochorenia civilizačné, vysoký krvný tlak, nadváha, obezita, vysoký cholesterol, vysoký cukor, ktorí častokrát nebolia a tí pacienti si myslia, že vlastne, aby mali dobré hodnoty, či už namerané alebo laboratórne, chcú urobiť radosť tomu doktorovi. Čo je síce pekné na jednej strane, na druhej strane je dôležité si uvedomiť, že on sám si dbá o svoje zdravie a dôležité je povedať, čo robím zle a vlastne možno hľadať spoločne s tým lekárom ten problém, ktorý majú a nie sa hrať, že všetko funguje, užívam lieky, dodržiavam dietu a robím všetko tak, ako mi bolo doporučené a pričom vôbec nič tak nerobím. A teda možno skôr hľadať, poďme sa zamyslieť nad tým, ako to robiť inak, aby som dosiahol to, čo chcem. Výborne. A čo pre teba ako takéhoto odborníka v internej medicíne vlastne znamená zdravie a zdravý životný štýl? My ako lekári, ktorí sa venujeme okrem iných oborov estetike a anti-agingu, si myslím, že toto vnímame trošku striktnejšie. Ale povedz mi ty z tvojho hľadiska internistu, ako to vnímaš? No, keď si vezmeme vlastne, otázka možno by bolo, že či existuje zdravý človek na svete v ponímaní tej definície,
že je to stav teda fyzickej, telesnej, psychickej a sociálnej pohody. Na druhej strane v ponímaní tej medicíny vždy sa to skôr dávalo do súvisu stav bez choroby. Všetci vieme, že není to len tá choroba je už len ťažkým následkom a teda akákoľvek diagnóza, ktorá nemusí významne ovplyvniť kvalitu života, ale zasiahne do pacientovho života. A teda zdravie je, vrátim sa k tej pôvodnej definície, to znamená fyzickej a telesnej a to neznamená len, že dobre sa cítim, ale mám aj dobré výsledky, eventuálne mám teda aj normálne fungujúci organizmus ako celok. Veľkú úlohu hrá psychika, čo častokrát tá biopsychosociálna medicína je viac podceňovaná a pritom hrá veľmi významnú úlohu. No a ten sociálny well-being to je ovplyvnený mnohými inými faktormi, čo medicína a žiadni lekári až tak ovplyvniť nevedia. Na druhej strane treba o ňom vedieť a hľadať možno metódy, ako zvládať tie psychosociálne situácie tak, aby nedošlo k poškodeniu zdravia. No a zdravý životný štýl, to každý lekár napíše, dodržujte zdravý životný štýl a keď som sa zamýšľal, čo je zdravý životný štýl, no áno, jednoducho povedané nejaký komplexný prístup, ktorý zahŕňa teda na jednej strane stravu, keď vychádzame z diabetológie, na druhej strane dostatok pohybu, dostatok spánku, čo všetci doktori vedia, že asi nemajú, a z toho vyplývajúca tá psychická pohoda, alebo naučiť sa zvládať aj kritické situácie bez nejakých negatívnych dopadov na zdravie ako také. Vyhľadávajú teba ako internistu už v dnešnej dobe aj pacienti, ktorí riešia vyslovene stres, stresové parametre a stresové hormóny? No, vo všeobecnosti častokrát ten pacient alebo ten organizmus má nejaké prejavy somatické, to znamená telesné, ktoré ho nejako začnú limitovať alebo ich začne vnímať. Či už je to búšenie srdca, bolesť hlavy, zvýšená únava, znížená výkonnosť. A z toho hľadiska samozrejme, veď si načítajú na internete že môže za tým byť aj nejaká choroba. A vo všeobecnosti teda druhá skupina tých pacientov je, že ktorí v rámci preventívnych prehliadok sa zistí pri odberoch alebo pri vyšetrení nejaká, nazvime to abnormalita alebo odchýlka, ktorá vlastne má sa k nej ten internista, diabetológ, endokrinológ alebo nejaký iný špecialista vyjadriť. Ale úplne, keď pacient sa tak celkovo zle cíti, povedzme, asi nejde hneď k doktorovi, že poďme hľadať niečo. Čo na druhej strane vždy hovorím, že niekedy je nevýhoda, pretože tí pacienti dojdú, až keď už je naozaj ten problém vystupňovaný. A častokrát my v internej medicíne máme pacientov, že vlastne dlho si odôvodňujú niečo, až dojdú vo fázach, kedy sa už horšie daný stav zvláda, alebo teda dá riešiť a to riešenie je komplikovanejšie. Možno keby došiel skôr, alebo na začiatku ťažkosti, tak by sa dalo fungovať a pracovať s ním a myslím z hľadiska medicíny oveľa jednoduchšie. Áno, ale myslím si, že všetci poznáme dva typy pacientov. Tých, čo čakajú, že to prejde. A tí, čo si namýšľajú, že to majú, samozrejme. A niekde treba vybalancovať, to sú tie extrémy a tá dominantná časť je niekde medzi tým. Veď určite každý si, najmä aj ja, keď som študoval medicínu, tak som mal každú diagnózu, ktorú som sa učil. Áno, každý somatický prejav. A vlastne cieľom tohto podcastu je edukácia širokej verejnosti práve v týchto veciach, aby pacienti racionálne a rozumne pristupovali k prevencii a k návšteve lekára ako takého. Akú úlohu podľa teba zohráva prevencia v dnešnej internej medicíne a diabetológii? Je zdravotníctvo pripravené na preventívny prístup na Slovensku, alebo stále len hasíme požiare? No, prevencia v medicíne vždy hovoríme, prevencia je lepšia ako liečba. Mali by sme sa na to viac zameriavať. A ja si myslím, že či už na celosvetovej, ale aj na slovenskej úrovni, tie preventívne programy sa stále rozvíjajú a kladie sa na nich väčší dôraz. Čiže tá prevencia
a osveta o prevencii, čo je ešte dôležitejšie, naučiť to tých našich potenciálnych pacientov, získavať informácie o svojom zdravotnom stave skôr, než sa nejaká choroba prejaví, je veľmi dôležitá a tie podmienky sa stále zlepšujú. Sú rôzne medzinárodné a veľké skupiny, ktoré naozaj podporujú prevenciu a teda aj všetky odborné spoločnosti zdôrazňujú význam prevencie. Otázka je samozrejme, v akej miere a v akom rozsahu sa to realizuje a to je na strane jednak zdravotného systému a na strane aj samozrejme samotného pacienta, pretože prevencia nie je len o tom, že získam niečo o svojom informáciu o svojom zdravotnom stave, ale potom s tým treba aj niečo robiť a tam častokrát vzniká ten problém. Dobre, viem, že mám si zlepšiť svoj zdravotný stav, svoju kondičku, svoje hodnoty, povedzme, cholesterolu, ale nič k tomu nerobím a maximálne si to dám skontrolovať o rok. Prečo si podľa teba ľudia uvedomia často hodnotu zdravia, až keď ho stratia? Je problém vzdelávania a edukácie našej populácie, alebo skôr motivácia dodržiavania režimu? Ťažká otázka, asi ale odpoveď je pomerne univerzálna. Vždy si uvedomíme význam niečo, až keď to stratíme. Na jednej strane, na druhej strane ja si myslím, že niekedy aj overedukácia, alebo teda zahltenosť informáciami o zdraví a chorobe niekedy spôsobuje obavy tých ľudí, že čo im lekár nájde v rámci prevencie, čo tiež je negatívum samozrejme. A častokrát je dôležité si uvedomiť, že keď získam informáciu, že niečo v tele nefunguje správne skôr, viem jednoduchšie ju riešiť, než až keď už sa to prejaví vo forme choroby alebo nejaké, nazvime to, diagnózy, keby som to tak všeobecne povedal. Ale každý človek si častokrát potom uvedomí, a to my vidíme aj pri tých chronických ochoreniach, že áno, viem, že mám vysoký cukor, ale veď nejak ma to významne neovplyvňuje. A potom príde prvá jeho komplikácia alebo prejav tej cukrovky a vtedy si uvedomím. No a možno na poli diabetológie je to dôležité, že organizmus má tzv. Metabolickú pamäť. To znamená, on si pamätá, že som nemal dobré parametre, či už glykemické, teda z hľadiska kompenzácie metabolizmu. A vlastne potom, aj keď niečo začnem robiť, už nemusí byť ten úspech taký, ako keby som to začal robiť skôr. Áno, to vysvetľujeme stále pacientom a stále to nechápu. Oni si to uvedomia bohužiaľ až potom a potom naozaj už zrazu chcú intenzívne sa liečiť, robiť režimové opatrenia, viac dodržiavať dietu, ale niekedy už aj keď to začnú, nemusí byť ten prospech taký, ako keby to robili predtým. Ak by si mal vytvoriť základný manuál zdravého životného štýlu, čo by boli jeho hlavnými piliermi? No, asi to je také všeobecné. Na jednej strane jednoducho sa to povie, pohyb, strava a teda dobrá psychika, vrátanie spánku. Oveľa ťažšie sa tie piliere dajú nejako stavať, pretože každý si vieme nejako zadefinovať svoje možno tie ciele. Na druhej strane aj ich dosahovanie môže byť ovplyvnené aj inými ochoreniami. Teda keď máte pacienta, ktorý má problém s pohybovým aparátom a má povedzme aj nadváhu alebo je obézny, tak on na jednej strane veľmi ťažko bude dodržiavať ten pohyb, ktorý je benefitný, ale na druhej strane ho limituje. Z toho sa vytvorí psychický stres a vlastne nedosiahnem to, čo by som mal. A práve preto by mal byť v rámci pravidelnej motivácie prehodnocovaný a vlastne naozaj ten všeobecný princíp by mal byť individualizovaný na daného pacienta s ohľadom na jeho funkčný stav, s ohľadom na jeho zdravotný stav a s ohľadom aj na jeho potreby, ciele a samozrejme možno aj ten bežný denný život, keďže vysoký manažér asi nebude mať toľko času sa tomu venovať ako niekto, ktorý má menej pracovných povinností napríklad. Áno, a z tvojich skúseností pravidelný pohyb alebo kalorická reštrikcia?
Aj, by som povedal. Ale samozrejme, nie všetky prípady sú optimálne. Optimálne, samozrejme, Ako sa to odrazí na výsledkoch pacienta? Určite kalorická reštrikcia, na druhej strane niekedy, ja vždy tvrdím, nie je zdravé sa až zamerať na prepočítavanie kalórií a podriadiť tomu všetkému a potom si dať obdobie, že teda mám voľno a nepočítam to. A ten pohyb pravidelný sa odporúča. To je častokrát, človek si to nevedomí, ani ja sám, že je to častokrát naozaj obyčajná chôdza a keď sa ten človek na to naučí, tých 10 000 krokov, alebo teda môžeme si stanoviť iné ciele, keď chcem, tak to bere ako bežnú súčasť, nie ako, že musím to robiť, ale chcem to robiť. A čiže asi nejaké vyvážené kombinácia, ja vždy pri chronickej ochorení hovorím, tie výkyvy môžu byť, poruším dietu, nerobím pár dní niečo. Na druhej strane problém nastáva, keď si to navyknem a vlastne odídem aj od toho, tej počítania kalórií alebo tej kalorickej reštrikcie a toho pohybu a nájdem si nejakú výhovorku, pre mňa odôvodnenie, prečo to nerobím. A dôležité je, že keď ten pacient to povie tomu lekárovi svojmu, že áno, nerobil som to tak nemusím hľadať problém niekde inde, ale ten problém je ten a snažiť sa ho vyriešiť. Bohužiaľ, ľudia sú evolučne vyvinutí tak, aby čo najviac sa šetrili kalórie a priberali a bojovať s tým je občas naozaj náročné. Obezita a cukrovka typu 2. Ktoré rizikové faktory sú u pacientov najčastejšie podceňované? Túto otázku asi dostávaš veľmi často. Ktoré sú podceňované, všetci o nich vieme, je to vlastne to. Takto, začnem opačne. Cukrovka nevznikne len preto, že keď jem cukor, mám cukrovku, keď nejem cukor, nebudem mať cukrovku. Je to o komplexnom stravovaní a komplexnej poruche metabolizmu, lebo je to porucha metabolizmu nielen cukrov, ale aj tukov, aj bielkovín. A častokrát to súvisí samozrejme s určitou formou genetiky, ale to skôr cukrovka prvého typu, tá najrozšírenejšia cukrovka druhého typu, ktorá súvisí s metabolickým syndrómom, nadváhou, obezitou a z toho vyplývajúcimi kardiovaskulárnymi rizikami, súvisí s tým životným štýlom vlastne a formou života, ktorý žijeme, teda málo pohybu, zlé stravovanie. A častokrát to stravovanie, ja vždy hovorím, že aj dôležité je identifikovať problémy, ktoré ten dotyčný možno ani nevidí v nejakej forme a ani si neuvedomuje, že sa zle stravuje a je presvedčený, že sa dobre stravuje. Ako sa mení profil pacienta s diabetom za posledné 10 ročia? Prichádzajú mladší, štihlejší alebo stále rovnaké typy pacientov? Ono to bolo v minulosti, že ten jednotkár diabetes. Vysvetli nám prosím ťa ešte 1-2 vetami diabetes typu 1 a 2, aby ľudia vedeli. Tá cukrovka prvého typu je tá typická cukrovka, to znamená, že chýba mi inzulín, hlavný hormón, ktorý reguluje hladinu cukru a vzniká v dôsledku autoimunitného poškodenia podžalúdkovej žľazy. Častejšie sa vyskytuje v detskom alebo teda u mladých dospelých. A tá liečba je daná, že musí ten pacient užívať inzulín. Častejšia je cukrovka druhého typu, kedy mám vlastný inzulín, ale nefunguje tak, ako by mal. Takzvaná inzulínová rezistencia, o ktorej vieme aj z rozličných internetu a rozličných médií. A tam častokrát súvisí aj s vysokým cholesterolom, samozrejme s obezitou ako takou. No a tam je základ režimové opatrenia, ten zdravý životný štýl a rôzne formy liečby, ktorá sú za posledné roky významne išla dopredu a významne vie ovplyvniť viaceré zložky toho metabolizmu. No a ako sa mení, ten typ pacienta s cukrovkou prvého typu je stále rovnaký. Bohužiaľ nevieme identifikovať pacientov, ktorých vznikne, častejšie sa vyskytuje geneticky podmienená, samozrejme, ale tiež neviem povedať, alebo teda neviem, že tento pacient bude mať cukrovku a tento nie. Cukrovka druhého typu je vysoko pravdepodobná pri zlom dodržiavaní životného štýlu a nie je to absolútne tvrdenie. Častejšie sa môže vyskytnúť u žien, ktoré mali tehotenskú cukrovku, teda nie po tehotenstve, ale teda vo všeobecnosti, kedy narastá, ten nárast je po 40.
5. až 50. roku života. A je to následok vlastne toho zlého zdravotného a životného štýlu, by som povedal. Na druhej strane, samozrejme, častokrát tiež sa nedá predpovedať, že budem alebo nebudem mať tú cukrovku. Spomenul si vysoký cholesterol. To je pojem, ktorý je medzi pacientami veľmi rozšírený, ale myslím si, že by bolo dobre aspoň okrajovo identifikovať rôzne lipidy, ktoré máme v krvi, pretože si myslím, že v dnešnej dobe je potrebné odlišovať HDL, LDL, triacylglyceroly a tí pacienti nerozumejú, čo to je. Áno, to si správne povedala. Častokrát, teda keď idem na odber lipidového profilu, tak dostane minimálne 4 hodnoty. Teda, a vždy sa pozerá na ten celkový cholesterol. Všetky odporúčania v súčasnosti ale od toho celkového cholesterolu upúšťajú a skôr sa hovorí o tom pomere a najmä hodnotách toho zlého LDL cholesterolu, ktoré hodnoty sú stále nižšie a nižšie a tie cieľové hodnoty sú rozličné vzhľadom na vek, vzhľadom na rizikový profil, to znamená, či mám nejaké rizikové faktory, ako je napríklad vysoký krvný tlak, obezita, prítomná cukrovka, alebo som už prekonal nejaký infarkt napríklad, alebo mám vysoké kardiovaskulárne riziko. Som fajčer alebo nie som, čiže sú tam rôzne premene. Ďalej samozrejme je ten ochranný, ten HDL cholesterol, ktorého dobrá hodnota tiež má benefit pre pacienta. No a potom je osobitné tie mastné tuky, tie triacylglyceroly, ktoré treba si povedať na jednej strane sú aj aterogénne, teda zvyšujú riziko tých kardiovaskulárnych ochorení, ale ich hlavný problém pri extrémnom zvýšení je napríklad rôzne tráviace problémy, zápal podžalúdkovej žľazy, teda pankreasu. A práve táto hodnota je ovplyvnená pri odbere, že nie som nalačno. Tie ostatné parametre nie sú, čiže to nie je, že som si dal včera veľké raňajky a preto mám zlý cholesterol. To je odraz toho vlastne, že mám zlý cholesterol ako taký. V súčasnosti máme rozličné a stále nové formy liečby na vysoký cholesterol. Veľmi sa diskutuje, či liečiť alebo neliečiť, ale zatiaľ veľké štúdie stále preukazujú ten vzťah výšky cholesterolu a rizika kardiovaskulárnej príhody, teda infarktu myokardu, cievnej mozgovej príhody a teda postihnutia ciev dolných končatín. Áno, bohužiaľ ľudia si myslia, že vysoký cholesterol ako taký súvisí len s príjmom tuku v potrave. Vedel by si nám prosím ťa vyvrátiť tento mýtus? No, na jednej strane áno. Na druhej strane bohužiaľ je to porucha, ktorú môžu mať pacienti, keďže majú ten metabolizmus tak porušený a sú odkázaní na liečbu bez ohľadu na to, že dodržiavajú dietu. To znamená, že môžu jesť pomaly naozaj len zeleninu a budú mať vysoký ten LDL cholesterol. A z toho vyplývajúce kardiovaskulárne riziko. Čiže cholesterol nie je len o stravovaní. Určite veľká zložka je o stravovaní, ale nie len. A treba si uvedomiť jednu základnú vec. Tá liečba samozrejme by mala byť pred tým prvou príhodou. A so zvyšujúcim vekom ten dopad zlého cholesterolu je stále vyšší. Na druhej strane sú rôzne aj prírodné prípravky, ktoré sa dajú ako výživové doplnky na to, aby sa ten cholesterol znížil. A netreba ho na jednej strane podceňovať, ale zase ani preceňovať. Skôr som smerovala k tomu, že napríklad ja keď som chudla, tak som sa snažila ísť štýlom low carb. A mnoho ľudí naozaj si myslelo, Ježiš, ty budeš mať vysoký cholesterol, budeš mať vysoké triacylglyceroly. Ale myslím si, že keď je tam tá kalorická reštrikcia a pohyb, tak nie je to len o príjme tých tukov. Je to o komplexnosti. Celý ten zdravý životný štýl není, že si vyberiem, že budem mať len sa zdravo stravovať a nič iné nebudem robiť na jednej strane. Či už pohyb, alebo proste, že si vyberiem len jednu zložku toho zdravého životného štýlu a budem mať stres v robote a budem alebo potom sú tí extrémisti, ktorí naozaj síce nejem mastné alebo nejem s vysokým obsahom karbohydrátov,
a na druhej strane vždy niečo si zobnem počas dňa a to si nezapočítam do denného príjmu stravy a som rád, že som pomaly dal naozaj 800, 500, 800 kilokalórií, ale keď by som si to naozaj všetko písal, tak som na oveľa vyšších hodnotách, ale budem sa chváliť tým, že som ani neobedoval, ani nevečeral, ale pritom je to oveľa horšie, než dať si povedzme 3 tie hlavné jedlá dňa, tak ako s adekvátnym definovaným zložením. Výborne. Dostali sme sa vlastne k tomu komplexnému problému, ktorým je metabolický syndrom. Vedel by si nám prosím vysvetliť, čo to je a prečo je o ňom dobre vedieť ešte predtým, než vznikne? No, metabolický syndrom je to, čo asi každého nápadne, že keď niekto má nejakú poruchu metabolizmu jednu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že bude aj druhá. Je to vlastne nenáhodný spoločný výskyt nadváhy alebo obezity, inzulínovej rezistencie alebo cukrovky ako takej, vysokého cholesterolu, ale hlavne práve toho zlého obrazu cholesterolu, to znamená vysoký LDL, nízky ochranný cholesterol a vysoké triacylglyceroly a vysoký krvný tlak. A s tým súvisí v medicíne tzv. Lokálny zápal v cievach a tým zvýšené kardiovaskulárne riziko. Keď máte takéhoto pacienta, mal by sa manažovať, pretože je zvýšené riziko, že u neho vznikne cukrovka druhého typu so všetkými dopadmi alebo nejaký kardiovaskulárna príhoda. A metabolický syndrom popísali mnohí, mal rozličné názvy samozrejme, dokonca raz sa označoval aj v literatúre ako smrtiace kvarteto, čo možno bolo ten psychologický moment toho pacienta, že naozaj asi mám ten metabolizmus nie úplne najlepší. No a čím viac zložiek metabolického syndromu mám, tým mám vyššie riziko. Preto ten cieľ je, že nemusím alebo mal by som sa zamerať na postupné normalizovanie a zlepšovanie jednotlivých zložiek metabolického syndromu. Prečo je hmotnosť stále tabu alebo stigma? Pre nás lekárov je to nejaký demografický údaj po pacientovi a myslím si, že by sme mohli ho komunikovať úprimne voči tým pacientom, samozrejme nejakým citlivým spôsobom. Pomáha podľa teba ľuďom tlak na ideál alebo ich skôr odrádza? No, obezita, buďme úprimní, v súčasnosti obezita je chronické ochorenie. Či sa na to samozrejme pozerá alebo nie, väčšinou sa na to pozerá ako na estetický defekt alebo teda ten vizuálny zlý vnem. A z toho samozrejme aj zdravotné rizika, ale sama obezita je chronické ochorenie, ktoré výrazne zvyšuje riziko vzniku všetkých iných ochorení, nielen kardiovaskulárnych, ale aj záťaž na pohybový aparát, spánkové apnoe, poruchy napríklad menštruačného cyklu u žien, poruchy sexuality u žien aj u mužov a samozrejme napríklad zvyšuje riziko onkologických ochorení. Preto častokrát bol problém, a vždy sa o ňom vedelo, len bol problém, keď už poviem pacientovi, máte obezitu alebo máte nejaké ochorenie, tak čaká krok B. Čo s tým? Čo budem robiť? No a pri obezite je dôležité si uvedomiť na jednej strane, že tam je naozaj veľký vklad pacienta, všetko to, čo sme si povedali. No a v posledných rokoch máme aj, a vždy sme mali k dispozícii lieky, nazvime to antiobezitika, ktoré znižovali hmotnosť, ale častokrát mali nežiaduce efekty, väčšie nežiaduce efekty a ten efekt hmotnosti nebol až taký. V súčasnosti máme dostupnú novú skupinu liekov, ktoré zatiaľ sa javí, že naozaj majú efektívny dopad na redukciu hmotnosti, na to, čo viem zvážiť, ako vyzerám. A na druhej strane tie štúdie, ktoré máme, ukazujú aj, že výrazne pozitívne vplývajú na zníženie kardiovaskulárneho rizika, zníženie výskytu cukrovky u pacientov s obezitou a preto v súčasnosti sa obezita stala znova téma, ktorá sa zdôrazňuje, že nepatrí len do diabetológie, ale vlastne tá obezita je rizikový faktor u rozličných ochorení v každom odbore medicíny. Áno, povedal si naozaj jednu vec, ktorú si málo kto v dnešnej dobe uvedomuje, že vlastne lieky na obezitu tu boli vždy. Kedy sa používali asi lieky, ktoré boli na základe stimulantov. Áno.
a momentálne sa používajú tzv. GLP. Vedel by si mi prosím ťa povedať o nežiaducich účinkov jednej a druhej skupiny? No, vo všeobecnosti všetky tie predchádzajúce lieky spôsobili väčšinou centrálne, teda na úrovni mozgu a centier sítosti a hladu. A vo všeobecnosti, keď máte niečo cez psychoneuronálne spojenia, tak častokrát nie u každého pacienta musíme dosiahnuť ten efekt, ktorý by sme požadovali a môže mať veľa nežiaducich účinkov. V súčasnosti GLP-1 analógy prišli do medicíny ako takej, ako antidiabetika. Boli to lieky, ktoré sú to inkretíny, hormóny, ktoré sú produkované v tele človeka a významne ovplyvňujú produkciu inzulínu a glukagónu. A prvé preparáty, ktoré boli naozaj definované ako lieky na zníženie hladiny cukru, teda antidiabetika. A mali prídatný efekt, že ten pacient dosiahol to, čo sme mu vždy odporúčali, redukciu hmotnosti. Potom prišli vlastne štúdie, ktoré sa zamerali na redukciu hmotnosti u diabetikov, ale aj u nediabetikov a zistilo sa, že významne dokážu redukovať hmotnosť, ale významne ovplyvniť aj všetky tie iné metabolické parametre a kardiovaskulárne a teda prišla éra v súčasnosti ich využitia na liečbu obezity ako takej. Treba si uvedomiť, že je to ale len jeden pilier pri liečbe obezity a teraz neexistuje a zatiaľ určite nebudú zázračné lieky, ktoré si dám alebo si injekčne aplikujem a budem ich len mať a zredukuje hmotnosť. Je to jedna súčasť, kde druhá súčasť je práve tá kalorická reštrikcia a adekvátne zdravé stravovanie a dostatočná pohybová aktivita. To sú tie tri piliere samozrejme manažmentu pacienta s obezitou. Povedz mi prosím ťa, pre koho sú tieto lieky na redukciu hmotnosti určené a pre koho naopak nie? A čo si myslíš o ich off-label použití pre modelky a podobné skupiny pacientov? Pre koho sú určené, keďže sú antiobezitika, majú presné indikácie, mali by sa podávať pacientom, ktorí majú obezitu, teda aj podľa preskripčných a indikačných obmedzení by mali byť BMI nad 30. V súčasnosti je možné ich podávať aj pacientom s BMI nad 27,5, čiže s nadváhou a pridruženými inými ochoreniami, vysoký krvný tlak, vysoký cholesterol, čo na druhej strane nie je problém nájsť takého pacienta, pretože to ide častokrát ruka v ruke. Ale treba si uvedomiť, že práve títo pacienti sú primárne určení na to, alebo títo ľudia na to, aby mali liek, ktorý im pomôže redukovať hmotnosť za dodržiavanie všetkých ostatných. To off-label používanie sa stalo celosvetovým trendom, niekedy až dosť v rizikových formách a treba si uvedomiť, že práve už tá názov off-label je to naozaj použitie, ktoré nebolo skúšané, nebolo týmto pacientom podávané a ten efekt je vždy výraznejší u pacientov s nadváhou než u týchto pacientov a len môže viesť do budúcna k tomu, že môžu sa vyskytnúť nežiaduce účinky, ktoré diskreditujú celú skupinu liekov a vlastne liek, ktorý by mal byť určený na pomoc tým pacientom, sa nakoniec stiahne, pretože bol podávaný nesprávne, to znamená, inak povedané, keď nemám infekt, tiež si nedávam antibiotika len tak. My nie, ale existujú samozrejme pacienti, ktorí to robia. No áno, ktorí to robia. Na druhej strane samozrejme treba si uvedomiť, že je to liečba ako každého iného chronického ochorenia a o danej liečbe by sa mal poradiť, alebo teda mal konzultovať s lekárom. A tá liečba by mala samozrejme byť indikovaná len tak, ako ten lekár vie na základe skupín pacientov, ktorým to je vhodné. Teda, ako sme už spomínali, tie indikačné obmedzenia. Ako rozlišuješ medzi zdravým prístupom k redukcii hmotnosti a extrémnym až nebezpečným chudnutím? Pri redukcii hmotnosti si každý človek samozrejme chce stanoviť, že chce ísť z jedného extrému do druhého.
A teda prvá vec je, že stanoviť si aj reálne ciele a treba si uvedomiť, že redukcia hmotnosti o 5 až 10% dokáže významne zlepšiť kvalitu života a zdravie daného jedinca, čo není až také veľké častokrát percentuálne. A čím vyššie je percentuálna redukcia hmotnosti, tým benefitnejší efekt na hmotnosť. No a častokrát tí pacienti si potom bohužiaľ aj pod vplyvom internetu alebo teda súčasného nazvime to ideálu krásy, ktorý je častokrát, buďme úprimní, upravovaný a neodráža realitu prírody a fyzických možností, tak si stanovia ciele a preháňajú to extrémne. A práve tá extrémna redukcia hmotnosti môže mať aj významne negatívny dopad na zdravie. Čiže ak chudnúť, tak naozaj s rozvahou a s určitým časovým samozrejme plánom, s tým, že čo sa stretávame aj tí, ktorí vlastne sú liečení týmito antiobezitikami, si myslia, že nemusia robiť nič iné a dostávame sa do fázy, že dochádza aj k úbytku svalovej hmoty a to je negatívny vplyv alebo negatívny dopad na zdravie. Čiže aj tá pohybová aktivita má svoj význam, kedy ten tukové tkanivo nahradím adekvátnym svalovým tkanivom, tak, aby som nemal ten syndrom krehkosti, ktorý tiež je ďalší problém v medicíne. Áno, ako lekári sa snažíme vždy pýtať pacientov, ako sa vidíte ako 80-ročný, čo je vašim hlavným cieľom. Všetci odpovedia samozrejme, že chcú byť samostatní. Áno. A sarkopénia je v tomto limitujúci parameter, ktorý dokáže aj limitovať bežné denné aktivity a aj ten boj toho človeka s akýmikoľvek chronickými ochoreniami, ktoré v súčasnosti sú liečiteľné. Existujú pacienti, ktorí robia všetko správne, aj tak nechudnú, alebo si to aspoň myslia. Čo všetko môže byť za tým? A stres a kortizol, ako vplývajú na metabolické zdravie a hmotnosť? Kalorická reštrikcia versus tieto ostatné parametre. No, to, čo robia všetko správne, treba odhaliť, či naozaj robia všetko správne, lebo pri dôslednej vlastne rozbore tých ich návykov alebo zmien častokrát dojdete na chybičky, ktoré ani on nevie a spôsobujú tú redukciu hmotnosti pomalšiu, aká by mala byť. Na druhej strane treba si uvedomiť, že existuje aj nejaká predefinovaná metabolizmus daného organizmu, ktorý naozaj, keď tá konštitúcia tela má byť taká, aká je, tak ten človek neschudne do svojho, povedzme, vysneného obrázku, do ktorého sa nikdy nemôže dostať. Druhá zložka je, že stres a hmotnosť, alebo stres a metabolizmus. Asi máme dve skupiny pacientov, ktorí pri strese buď chudnú, alebo na druhej strane pri strese priberajú, lebo zajedajú častokrát ten stres a tam častokrát je ten problém dostať sa z tohto blúdneho kruhu, pretože ešte to, že priberá na hmotnosti, ho viac stresuje a teda ten prístup by mal byť komplexný a hlavne ja vždy hovorím, že pri komunikácii s tým pacientom, ak náhodou keď prestane chudnúť, netreba mu dávať len stále ďalšie ciele, ale jeden z cieľov je aj na určité obdobie si udržať zníženú hmotnosť. A čo je ten častokrát najťažší cieľ, pretože oni schudnú, potom povolia a znova priberú. Čiže niekedy je oveľa ťažšie schudnúť a udržať sa na tých návykoch, ktoré tá adekvátna, povedzme ten jeho životný štýl, nazvime ho zdravý, dokáže udržať bez väčších výkyvov tú telesnú hmotnosť, pretože nikde v medicíne není dobré, keď idem z jedného bodu do druhého a som na húsenkovej dráhe. Mal by som byť niekde v strede. Ako komunikuješ pacientom tzv. Priberanie zo vzduchu? No, priberanie zo vzduchu, ja vždy mám na to takú príhodu. Taká pacientka hovorila, že priberám zo vzduchu a potom si videla na jej kabáte ešte fornety, ktoré si nakúpila. Asi boli, ja hovorím, nadýchané alebo pufké. Čiže častokrát, keď analyzuješ tých pacientov, oni povedia, ja si dám len vodičku na raňajky a aj z tej priberem, ale potom zistíš, že počas dňa
ide do kuchyne alebo som v robote a zobnem do toho a vlastne je princíp, že zo vzduchu sa nedá priberať. Je to nesprávny metabolizmus samozrejme. Odhaliť, alebo teda ten pacient ako keby nevidel, čo on je. A druhá vec je, nikdy to nie je len o kalorické reštrikcie, ale je to aj o pohybovej aktivite. A tí pacienti sú prekvapení, že zrazu ako začne sa chýbať, tak aj to, čo zjem, sa lepšie spáli, lepšie zmetabolizuje a neukladá sa to do zásob, ale je to využité vlastne v organizme na fungovanie. Čiže keď na jednej strane znížim príjem a budem viac chodiť, tak tiež je to benefitné, ale môžem sa povedať, že priberám zo vzduchu, pretože celý deň len sedím v úvodzovkách a niečo zobem. A pre ňu je to, pre daného pacienta je to priberám zo vzduchu, čo vôbec nie je pravda. Ďakujem ti veľmi pekne za toto vysvetlenie. Existuje nejaký rozdiel v redukcii hmotnosti u diabetikov a u nediabetikov? No, asi existuje rozdiel hlavne v tom, že u diabetikov, najmä druhého typu, je to základný predpoklad manažmentu cukrovky ako takej, čo významne má vplyv, ale úplne veľký rozdiel u obézneho pacienta bez ohľadu na to, či má alebo nemá cukrovku, nie je. Tie prístupy sú rovnaké. Možno naozaj u toho diabetika druhého typu oveľa viac čakáme ten benefit na ten cukor, kdežto u toho pacienta, ktorý nemá cukrovku, sú to také nepriame metabolické parametre, ktoré vieme merať a teda vieme ich zhodnotiť. A ten cieľ toho pacienta je skôr ten estetický u toho nediabetika. U toho diabetika je to, čo aj ten doktor od neho požaduje. Ako vyzerá podľa teba ideálna spolupráca pacienta, ktorý sa chce o seba naozaj starať o svoje zdravie, o svoju dlhovekosť so svojím zdravotným tímom? No, ono to je na jednej strane ťažká otázka, na druhej strane asi to, čo píšu aj všetky učebnice a knihy, treba mať vytvorený vzťah lekár-pacient. To znamená, že ten pacient by nemal zatajovať informácie tomu lekárovi a skôr by mali naozaj prebrať všetky veci, ktoré toho pacienta môžu limitovať pri redukcii hmotnosti alebo teda dosahovaní zdravia, nazvime to. To znamená, mal by povedať, že sa nezdravo stravuje, ak si dajú nejaké ciele, má sa priznať tomu lekárovi, že ich nenaplnil a možno aj prečo, spolu hľadať dôvod a nie skôr sa hrať pekný pred lekárom. Na druhej strane ten lekár musí samozrejme toho pacienta aj poznať a tiež nestanovovať mu úplne extrémne ciele a na redukciu hmotnosti na to, ktoré viem, že ani ja sám ako lekár by som nevedel dosiahnuť. No a možno je to dôležité, že nielen povedať schudnite, ale dať mu aj nejaký návod ako. A to není častokrát problém obezitologického alebo teda jedného lekára, ale komplexného manažmentu, aby som vedel, keď chcete zlepšiť pohybovú aktivitu s pozitívnym vplyvom, tak môžete ísť týmto smerom za týmto špecialistom, a nemyslím len lekára, ale do toho patrí nutričný terapeut, do toho patrí samozrejme aj dôkladná analýza všetkých vyšetrení a na jednej strane nie zase veľmi vystrašiť pacienta, ale stimulovať ho, že čo si má zlepšiť a možno nedať si nereálne ciele, že chcem do 3 mesiacov mať všetko, ale postupne s nejakými jednotlivými záchytnými bodmi a ten pacient, keď zistí, že sám sa lepšie cíti, už ho to len v tom podporovať. V zahraničí už dlhšiu dobu existuje princíp tzv. Personalizovanej medicíny. My vyvíjame niečo také tuto u nás spoločne. Opíš nám jeho význam a budúcnosť. No, personalizovaná medicína asi vždy sa zdôrazňovala a vo všeobecnosti sú všeobecné odporúčania, ktoré sú na základe veľkých kohort, teda skupín pacientov a benefitov. Každý pacient je ale individuálny a treba popri tých všeobecných odporúčaniach sa v určitých veciach možno odchyľovať a u niekoho viac dbať na určitú zložku, ktorá mu zlepší zdravotný stav než u druhého pacienta. A tá personalizovaná medicína, ona sa promiskuje, využíva stále, pretože už aj pri manažmente vysokého krvného tlaku síce mám portfólio
skupín liekov, ale u jedného zvolím jednu skupinu, u druhého druhú a potom to kombinujem. Ale nie je to univerzálne, treba nájsť tú naozaj reálnu kombináciu, ktorá práve danému pacientovi alebo človeku pomôže. A teda personalizovaná medicína má význam od samozrejme liečby až do tej prevencie, pretože nie každý zlý výsledok znamená, že ten pacient bude mať rovnaké kardiovaskulárne riziko. Čiže treba zhodnotiť celkovo a pozrieť, tak poďme pracovať na tomto, alebo vy musíte viac redukovať hmotnosť, vy musíte viac si zlepšiť imunitný systém, vy sa zamerajte na kontrolu krvného tlaku, cukru a podobne. V posledných rokoch sme prešli od vysokodávkovej terapie C vitamínom pri všetkých možných a nemožných ochoreniach až ku personalizovaným podporným liečbám. Povedz mi niečo o tomto trende. A kde je hranica medzi tým, čo naozaj tomu pacientovi pomáha, čo k tomu potrebujeme a čo je už podľa teba nezmyselný trend? No, tie dávky treba vychádzať z racionálnych dávkovacích schém, ktoré vždy sme doporučovali a mali dokázané efekty na zdravie človeka. V medicíne vo všeobecnosti sa pri mnohých liečbách stáva a dostáva od extrému najprv nič, potom zistí sa benefit, tak sa prestrelí do extrému druhého, ktorý môže mať aj negatívny dopad, potom sa znova klesne na nižšie dávky a asi v tretej fáze sa to tak ustáli a dajú také všeobecné odporúčania, či už aj medzinárodnej spoločnosti, alebo teda odbornej spoločnosti a samozrejme aj vlastný klinický úsudok a prax. A to je tá typická Gaussová krivka, sú tie dva extrémy a potom je niekde ten stred. Na druhej strane aj v tom strede nemôžem asi úplne každému dať rovnakú dávku lieku, či už vitamínu C alebo vo všeobecnosti iného preparátu, pretože je závislý od aktuálneho stavu, je závislý od jeho zdravotného stavu celkového, aj toho, čo chcem dosiahnuť. Či to chcem v rámci prevencie, či to chcem v rámci manažmentu akutného ochorenia, infekcie, alebo chronické infekcie, to znamená chronického zápalu. A teda ja si myslím, že jedna vec je laboratórny parameter alebo výsledok, ktorý získam, a druhá vec je zhodnotenie stavu. A vždy aj na medicíne učíme, neliečím laboratórny nález, neliečím EKG, ale vždy treba za tým vidieť pacienta a to si zvážiť. Áno, idem to manažovať, neidem to manažovať. A možno z rozhovorov zistiť, že je to abnormalita, ktorá sa má liečiť, alebo teda manažovať, alebo nie. Ako vidíš potenciál prepojiť túto individualizovanú nutričnú terapiu s liečbou civilizačných ochorení a klinickým manažmentom diabetu a obezity? No, vo všeobecnosti vždy sa hovorí, že tá prevencia týchto civilizačných ochorení. Pri civilizačných ochoreniach prevencia je základ. To znamená, že nedospejme k ním. To znamená, ak mám nejakú odchýlku, treba o nej vedieť a možno sa k nej treba racionálne postaviť. To znamená, že či sa zamerať či už na tú hmotnosť, na vysoký krvný tlak, na cholesterol. A určite tá personalizovaná medicína je, že keď si dám tých 10 ľudí, tak určite nie každému doporučím schudnutie možno a liečbu tlaku a liečbu cholesterolu, ale treba zhodnotiť celkovo ten stav daného pacienta a u niekoho vzhľadom na rizikový profil byť intenzívnejší, u niekoho byť benevolentnejší. A druhá zložka je, na tej druhej strane ten pacient musí chcieť, pretože pokiaľ on nechce, tak ako dôležitá je spolupráca lekár-pacient, ale aj pacient-lekár. Čiže aj ten pacient musí mať svoje nejaké predstavy, o ktorých s lekárom treba hovoriť a tie ciele dosiahnuť. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoje veľmi profesionálne odpovede v našom prvom podcaste. Povedz mi, chcel by si ešte niečo odkázať našim poslucháčom? Asi naozaj z hľadiska toho, čo sme hovorili, naozaj zdravie je vec, alebo je zložka, ktorú si treba vážiť a prevencia a individualizovaný prístup by sa mal naozaj aplikovať pri spolupráci lekár-pacient. A určite nie začať sa o svoje zdravie zaujímať, až keď už je neskoro. Tak, ďakujeme veľmi pekne našim poslucháčom, že si vypočuli dnešnú pilotnú epizódu nášho podcastu Balanced Talks.
Veríme, že rozhovor s pánom profesorom Petrom Jackuliakom vám dal nový pohľad či už na redukciu hmotnosti, prevenciu alebo personalizovanú medicínu. A tešíme sa na vás v ďalšej časti s pani doktorkou Luciou Majovskou, imunologičkou, kde si preberieme stres a jeho ovplyvňovanie imunitného systému, čo znamená chronický zápal, prečo nám v strese nefungujú vitamíny ani spánok a ako si budovať odolnosť cez regeneráciu, výživu a vedomé návyky. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia.